dvakrát Sting Motorsport a Ford Fiesta R5. Syn a otec, aby som bol presný, poďte sa nám ukázať, máte tu svojich fanúšikov. No, tak koho pozdravíme z tohto miesta? Syna. No, ja myslím ako ja. Syna zdravím, otca takisto, ale koho zdravíme medzi divákov, lebo ich je tu celkom dosť. Všetky divákov, hlavne otca, že ste tu spopravdu, ale všetky. Ako ste sa vy konkrétne pripravovali na túto súťaž, lebo viem, že ste museli trošku auto pripraviť? Tak ani veľa nie, no trošku sme pojazdili. Dlhá pauza to má, to je tak najhoršie, ale uvidíme zajtra, no pevne verím, že sme pripravili. Tá dlhá pauza asi neprispieva, vy ste nešli nič medzi tými súťažami slovenského šampionátu. Nie, nič. Sme boli pozerať, ale sa nestačí. Ó, tak pritratí je veľa, budú na to, čo pozerať vedia. Tak je, to je pravda. Idú oveľa rýchlejšie, to koľkokrát. Dobre, nebudeme ďalej vtipkovať. Poprosím vás, aby ste na zajtra boli tu, hej, a už ako to bude poradí, to už nechám na vás. To je jedno, hlavne, že budeme tu. Ďakujeme. Výborne, Čech, takže priatelia, štartové číslo 9, syn a otec, ktorí sú pripravení vyštartovať. A to znamená, že pán Jaroslav Levoš, spolumajiteľ a vedúci autolakovne Color Car, môže poslať posádku číslo 9 na trať. Robert Čech dvakrát, syn a otec. A prichádza štartové číslo 8, Camil Racing Team, Karel Trnený, Václav. Tu pozdravče, tu pomíriť, kde tam ideš?